Patrik, ty to asi na ministerstvo, lebo niektorí idú rovno na ministerstvo. Po vlastnému si to ako, hej. Dobre, potom počúvaj, z ministerstva sa odchádza. Napieš to, dopieš to. My za Bratislavu sa odpojíme. My ideme dole potom. O koľko sa ide? Potom akte, asi 9.20, 9.30. Nie, až. Tak my máme zajtra. Sa dohodneme, že kadiel, aby sme vás neotravovali. Máte aj robotu? Dole je zajtra. Potom ešte on zabezpečil toto do Bratislavy. Tak potom to urobíme také ľahšie. Kvantum ľudí chcel do mňa ministerstvo. Aby sme sa nenarobili všetci. Čo to je pochod islamistov? Čo proti islamistický pochod, ak sa to volá? Však to nejde zajtra zabezpečovať. Kde? Však aj Palu má hotovosť, ja mám hotovosť. To kvôli hneď iným trasu. Čítal papiere, to som čítal, ide Ultra z Praha, Brno, Ostrava. Krakov, Varšava, Postín, alebo niečo také ešte, oni Poliaci. Maďari. Budapešť, Jör. Zo Slovenska, Nitra. Ja neorganizujem, Slován, Bratislava. 8-3, môžeme vyrážať. Ideme to skračov? Môžeme. Okay, I'm going to make it. That was it.